Zajac a jež. V hustom lese žil starý jež a ten mal dvoch synov dvojčky ježka-joška a ježka-rutka. Ježkovia mali zo všetkého najradšej jablčka, no občas si zašli do susedovej záhrady po repu, lebo otcovi ježovi veľmi chutila. Raz sa ježko-joško vybral na repu ako zvyčajne. Ako všetci ježkovia, aj on najradšej chodil pomaličky. Preto mu dosť dlho trvalo, kým došiel do záhrady. Konečne si tu! Zábrdol doňho zajac, čo na Ješka striehol spoza obrovskej kapusty. Sledujem ťa už dobrú chvíľu. To sa vždy takto vlečieš, za to chrúmeš istotne rýchlejšie, veď inak by si jednu repu nezjedol ani za rok. Ješko sa nenahneval, že si z neho zajac uťahuje, ale povedal si, že mu to vráti. O čo pomalší v chôdzi, o to rýchlejší v rozmýšľaní, pomyslel si Ješko Joško a zosnoval plán. Keď chcem, pobežím rýchlejšie ako ty, odvetil zajacovi. Hahaha, zajac sa otriasal smiechom a pritom dvíhal veľké laby. S týmito sa ty nemôžeš pretekať. Môj starý otec bol najrýchlejší bežec svojich čias. Mám po ňom zlatú medailu. Aj mňa trénoval a ty povieš, že vieš bežať rýchlejšie ako ja? Haha, ha. dobre, stavím sa o zlatú medailu svojho starého oca, že nad tebou vyhrám a ani sa nebudem namáhať. Ježko Joško si zajacovo chvastanie neveľmi všímal a výzvu na preteky prijal. Stretneme sa zajtra v oráčine. Budeme sa pretekať v dvoch brázdach vedľa seba a uvidíš, kto vyhrá, povedal zajacovi pokojne. Lepšie urobíš, ak tu zostaneš cez noc. Už krnul sa zajac. Si taký pomalý, že kým prídeš domov, môžeš sa zvrtnúť a vrátiť na oráčinu. Ješko to však mal veľmi dobre premyslené. Prišiel domov a ešte pred spaním rozpovedal Ješkovi Rudkovi, čo sa mu prihodilo. Ja si sadnem na jeden koniec oráčiny a ty na druhý, povedal Rudkovi. Za každým, keď zajac dobehne k jednému z nás, povieme mu. Kde sa motkáš, ja som už tu. Dobre, prikývol Rudko. Aspoň si zo zajaca poriadne vystrelíme. Ráno, keď sa zišli na oráčine, zajac utrúsil. Dám si dolu sako, aby mi neprekážalo. Potom odštartoval preteky. Pripraviť sa, pozor, štart! A vytrielil ako blesk. Do troch nenarátaš a už bol na druhom konci oráčiny. Od údivu však skoro skamenil. Čakal ho tam vysmiatý jež. Slavý čas, nemyslíš? Podpichol. Čakám tu už celú väčnosť. Zajac ledva lapal dých. Skúsme to ešte raz, zafúčal. Dobre, pobežíme ešte raz, pristal Ješko. Zajac ešte nikdy neupaľoval tak rýchlo ako teraz. Ani vtedy nie, keď mu za petami funeli polovnícke psy. Teraz však za každým, keď dobehol na koniec poľa, našiel tam ježa a ten posmešne volal. Čo sa stalo zasa neskoro? Zajac uháňal ozlom krky tam a späť, len aby ježa porazil. Bol už celý zmorený, nohy mu strašne oťaželi, sily ho opúšťali, za to ježko ako by ani nebežal. Veselý, vyškerený na neho čakal, ani kvapka potu sa mu nezarosila na čele. Priateľko, aj môj dedo Jež patril k najrýchlejším bežcom. Nevyhral síce žiadnu medailu, za to po každých pretekoch dostal hromadu jabolk. No ja jablčka nechcem, tých mám v záhrade dosť. Dúfam, že splníš svoj sľub a dáš mi zlatú medailu. Dobied za Na tie slová zajac odpadol. Chvíľu trvalo, kým ho Ješko prebral. Hlava sa mu krútila, nohy mala ako z gumy. Tieto preteky sú môj koniec. Najradšej by som zomrel hneď tu na poli. Kto to kedy slýchal, aby Jež predbehol zajaca? Aká hamba! Aká potupa! nariekal. Upotený, zničený zajac sa dotackal domov po zlatú medailu. S očami plnými slz ju priniesol Ježovi. Nikdy si veru nepomyslel, že by o ňu mohol prísť. Vďaka Bohu, že sa toho nedožil môj starý otec, vzlikal zajac. Čo by len na to povedal, že ma po všetkých tvrdých tréningoch porazil v pretekoch jež. V ten večer sa konala v ježom domčeku veľká slávnosť. Dvojčata tancovali a víťazne mávali zlatou medailou. Otec Jež pri tej príležitosti vytiahol harmoniku. Zábava nemala konca kraja a zajac sa nikdy nikomu nepriznal, ako prišiel o medailu. Ak sa vám audio nahrávky páčia, poteší ma, ak dáte kanálu Kiki Vajkiki Číta odber. Ak máte nejaké svoje obľúbené knižky, ktoré by ste chceli mať načítané, napíšte mi na mojom Instagrame Kristínka Počiarník Vajkiki. Pokúsim sa ich zohnať a prečítať.